Pomoc rodičom prvého zmiznutého ponovembrového novinára Pala Rýpala. A ťažko skúšaná rodina Martina. Myslím hlavne na deti a aj na Maťa, že to musíme dať. Hlavne, že sa ľúbia. A ich veľký ňujorský zážitok. Vezme si ma. Ja som tak šťastná. V siedmom nebi. Už v nedeľu večer o 20:35 na Jojke.